Vážení priatelia, práve prežívate historickú chvíľu. Toto je prvý vstup na internetovom módnom kanáli norafashion.tv. Takže budeme sa tu stretávať s Norou Mojsievou, autorkou návrhov, s krajčírkami, strihačkami, s ľuďmi, ktorí prichádzajú do styku s touto firmou, so zákazníkmi, ale aj s modelkami a vôbec všetkými, ktorí niečo majú spoločné s firmou Nora Fashion. Takže ja som iba v tomto vstupe, pretože toto je úvodný vstup. Je to aj darček na... Teraz som mal absenciu darčekov valentínskych a neviem čo. Darček k meninám Noriným, ktoré sú teraz. Takže ja sa stratím za kameru a sledujte, čo robia krajčírky, ako sa navrhujú nové modely značky Nora Fashion a vôbec, čo sa deje v zákulisí tejto firmy. Majte sa pekne, príjemné sledovanie. A ešte jedna drobná poznámka. Toto je sako Nora Fashion zo svarovského kameňmi. Gombíky sú svarovského kamene. A je to sako úplne presne také, ako som si želal niekedy mať. Môže mi zavidieť aj sám majster Karel Gott, pretože aj on má rád takéto saka, ktoré sú veľmi pohodlné, elegantné, s počívkou Dunhill London a proste z kvalitnej látky. Vyzerá, ako keby bolo plechové, ale pritom je ľahučké, elegantné, vzdušné. Takže toto je sako Nora Fashion.